Volám sa Braňo Mojsej. Poznáte ma z rôznych uhlov pohľadu. Mnohým som bol na smiech. Ale túto verziu, ktorú vám ponúknem teraz, pozná len zopár z vás. Vítajte v novej časti našej relácie, kde sa bavíme o duševnom zdraví. Dnes špeciálne sa budeme baviť o závislosti. Čo je to závislosť, ako vzniká závislosť, ako človek padne do závislosti, kedy padne to rozhodnutie, že dosť a akým spôsobom vedie cesta von z tej závislosti. O tom sa porozprávame s našim dnešným hosťom, ktorému zmeníme trošku identitu, pretože nie je podstatné, ako vyzerá, kto to je, ale čo nám povie. Privítajme Michala. Aby sme vedeli, Michal je človek, ktorého osobne poznám. Stretli sme sa v liečebni, mali sme spoločnú epizódu v tomto procese zmeny nášho života. Takže vítaj v štúdiu, som veľmi rád, že si prijal moje pozvanie a skús s odstupom času povedať, ako prebiehal tvoj príbeh už dnes slovom abstinenta, ktorý úspešne abstinuje 13 rokov. Ďakujem ti pekne, Braňo, za toto pozvanie. Poviem pravdu, chvíľočku som váhal, o čo sa tu jedná, ale to vnútorné nutkanie, sám viem, že takisto ako ja som pozeral rôzne relácie, strašne som, keď som bol závislý, túžil, videl ľudí, ktorí padli dole, lebo nie je hanba spadnúť dole, hanba je zostať dole, nie je zhore. A jednoducho, takto osobne by som ti chcel žiadne bez nacvičenia poďakovať, lebo si bol určitú chvíľu života, súčasť môjho života, kde si mi pomohol, strašne si mi pomohol a do konca života ti ostanem za to vďačný. Mňa zaujíma tvoj príbeh, hej? Jasné. Ďakujem za tieto slova, ktoré ma dojali. Ma zaujíma ten tvoj príbeh. Kde si myslíš, že bol ten bod zlomu, kedy si povedal, že musím s tým alkoholom niečo robiť, lebo nie je to v poriadku? Ja si myslím, že ako u miliónov ľudí je to taký, by som povedal, nepísaný zákon, že človek začne popíjať nielen každý týždeň, z týždňa sa zdávajú aj medzi týždňom, stále si nájdeme, človek si nájde dôvod. Keď je nám dobre pijeme, keď smutíme, je nám dobre. A jednoducho som zistil, že ten alkohol proste mi spôsobuje a klame ma, rieši moje problémy. Ale keď som vytriezvel a nastala tvrdá realita, som sa celý roztriasol a nevedel som, čo ďalej. Dal som si 2 poháre vína, k tomu ešte nejaký drink a zrazu sa mi zdal život zase riešiteľný, bez problémov, všetko bolo happy. Ale veľa ľudí toto považuje za normál, hej? Pretože my sme proslovanská spoločnosť, alkohol máme jednoducho, to je tradičná záležitosť. Človek narodí sa, zapíja sa alkoholom. Ide ďalej životom, ide do školy, zapíja sa alkoholom, svadba. Akákoľvek udalosť sa bez alkoholu nezaobíde. Hej? Keď si zoberieme, že zo 100 ľudí tá závislosť sa dotkne 7, tak vždycky tí 7 si to nejakým spôsobom odnesú. A ja sám viem, že tiež som sa nevedel zmieriť s tým, že prečo práve mne sa toto stalo, keď tým mojim súputníkom, spolužiakom, ktorí sme 5 pili to isté množstvo alkoholu na lavičke, im sa nestalo nič 4, ale na mňa tá závislosť padla. Prečo to tak je a prečo? Myslíš si, že tej závislosti sa dá vyhnúť, keď má človek takúto nejakú, poviem to, predispozíciu? Poviem to takto, ja mám veľký rešpekt pred slovom závislosť, lebo za ten svoj celý život stretávam ľudí. Závislosť si nevyberá, že ty ten človek má 3 tituly pred menom alebo za menom. Proste závislosť je len jedna, je to úplne jedno, na čo to je. Je to silná vec, ktorá vie a zmení človeku život. Dôležité je to, ako to má človek nastavené v hlave. Pokiaľ človek sa dostane, už je závislý, môžeme to rozdebatovať. Moje prvé veci. Zistil som, že som závislý, že keď som
prišiel do nejakej spoločnosti, ja som si vôbec nevedel predstaviť bez toho, že by som sa zabával, aby nebol súčasť tej oslavy alkohol. Až pri jednej príležitosti, keď ma vylosovali, že budem šofér, boli sme na diskotéke, všetci ruka hore a ja som tam sedel a hovorím, Pane Bože, toto nie je môj svet, toto nie je môj život a trpel som. Keď si to videl s triezvými očami, to, čo sa deje vlastne na tej diskotéke, áno. Lebo veľa ľudí si pamätá len ten príchod na diskotéku, hej? A jednoducho potom je tma a nepamätajú si nič. Čiže teraz si to videl v reále a si videl, že čo sa vlastne v reále deje. A toto ťa nejakým spôsobom oslovilo, alebo? Tu mi začali svietiť kontrolky, že niečo nie je v poriadku. Hej? Že s tebou? So mňou, že niečo nie je v poriadku, že jednoducho ľudia po tých 3-4 pohárikoch, každý prestáva byť nejaká tréma, iba jedine nevedia si predstaviť sa zabávať bez toho, aby si nedali alkohol. Môj otec mi vždycky hovoril, nemôžeš oklamať. Len synu seba neklam, hej. Ja nemám problém s alkoholom, ja to nepotrebujem a jednoducho ono sa to stupňuje, hej, tá synosť stupňuje. Mňa zaujíma tvoj moment, bod zlomu. Čo u teba nastalo také, že si povedal dobre a idem do tej liečebne, do ozdravovne a stretli sme sa tam. Čo sa muselo udiať, lebo u mňa to bolo veľmi drastické, hej? Aj u mňa. Čo to vlastne bolo? Lebo mne sa začalo rútiť svet, hej, najprv prichádzaš o nejaké tie sociálne veci, kontakt, izoluješ sa, človek sa izoluje, hej, lebo ten alkohol je zákerný v tom, alebo treba aj to povedať, že závislosť je zákerná smrteľná choroba, hej, a buď sa dá abstinovať, alebo pomaličky umierať, hej, trpieť. Čiže není tam nič medzi tým. Nikdy ten človek sa už nevylieči. Ani ja, ani ty nemôžeme si povedať, že už sme zdraví. Hej? Čiže mňa zaujíma, kde u teba bol ten moment toho, že si povedal, že toto je už zle, musím to ísť riešiť. Ja patrím medzi tie učebnicové príklady, že jednoducho ako strašne veľa ľudí človek začína byť povrchný, hej. Trošku to budem, nie že zveličovať, začína či to hygienou, prestane chodiť do práce, vyberá si voľno a tak ďalej. A vždycky je to kvôli čomu, všade mešká a jednoducho ten alkohol sa stáva každým dňom väčším, by som povedal, jeho priateľom, súčasťou jeho života. Hoci kde, keď som niečo išiel, jednoducho stále som mal pocit, niečo mi bolo, nervózny som bol, dal som si alkohol a zrazu som zistil, že mi je voľno, že sa viem rozprávať, že ma netrápia vnútorné veci, až skrátim to, vybičovalo sa to tak, že stratil som rodinu, stratil som všetko, prehral som všetky peniaze do toho. Ešte, aby toho nebolo málo, prišli aj drogy, aj tvrdé drogy, čiže ja som... Čiže môžeme povedať, že teba sa dotkla závislosť aj nielen na alkohole, ale aj proste iné formy, hej? To znamená drogy. Áno. Nebudem to tu skrášľovať. Dneska sa primárne bavíme o alkohole, takže, ale to len tak na okraj. Ale zaujíma ma ten pocit, alebo lebo to tiež si pamätám, že sme o tom sa niekedy rozprávali, že niekto povie, že dobre, ja som sa rozhodol, idem na liečenie. Ale ja viem, že ani u mňa, ani u teba to nebolo tak, že to bolo naše rozhodnutie a že niekto nás musel do toho dotlačiť. Ako to bolo u teba? Tak máš pravdu, je 99%. Jak si sa dostal, jak si sa ocitol v liečebni? To ma zaujíma, ja tiež to poviem. Jednoducho, ja som sa dostal do liečenia s tým, že už som cítil takú beznádej, že som skončil úplne až na ulici. Ja som už nevedel, čo mám robiť. Jednoducho, predtým mi hovorili už rodičia, vyber si dve možnosti, ulica, liečenie, hej. Jednoducho už predtým mama, hotel, všetko bolo fajné, ale keďže som chodil domov opitý, peniaze som prehrával a tak ďalej, vymýšľal stále človek, pokiaľ má alkohol. Ja nepoznám rodinu, kde alkohol priniesol šťastie. Nepoznám ani ja veľmi nie. Hej, to je pravda. Čiže úplne až neskutočne kruto, že vyjdeš vonka z činžáku, teraz doľava, doprava, rovno čo mám robiť? Ja som bol tak beznádejne nešťastný. Pozeral som na tých ľudí, slzy mi kliekli a ja som takýto bol. Ja som žil krásny rodinný život, tie emócie človeku cukajú, hej, preto tam prichádzajú určité stavy. Teraz neviem, čo robím a jediný gen, ktorý sme
zdedili, je pud seba záchovy. Bože, ja s tým chcem. Ja strašne som chcel. Ja som nemal čo jesť, nemal som čo piť. Jednoducho... Si sa ocitol úplne vo vzduchu, ako sa povie. Úplne na dne. No a ako si sa dostal k tomu, že si sa zrazu zjavil v liečebni? Je to zaujímavý prípad. V určitom období ma život zavial, že som mal možnosť sa rozprávať s nemenovaným riaditeľom jednej psychiatrickej liečebne a predával som mu nejaký produkt, on takto pozeral na mňa a mi hovorí, Miško, pokiaľ by ste potrebovali niekedy pomoc, kľudne mi zavolajte. Čiže on to už videl na tebe? Áno. Že jednoducho, že to není v poriadku? Ja som sa snažil predať, bol to potenciálny môj klient a tak ďalej, vôbec som s tým nemalo. A keď som už bol na dne, tak mal som z tých 500 čísel v telefóne 3. Mama, otec a on. A ja som mu zavolal a ako na začiatku tejto relácie jednoducho nepočítal som s tým, že ma chytia tie emócie, ale ja sa nehambím za emócie, nech sa hambí, tentokrát neklame zabíja. Nie preto, že jednoducho si chce pomôcť a zavolal som ľuďom, dobrý človek, ja potrebujem pomoc, pomôžte mi, robete ma. A praví, spomínate si, ja som bol u vás, áno, kedy by ste chceli, okamžite, hneď, prosím vás, dobrý človek, pomôžte mi. Viete, z tej legislatívy. A toto je dneska už problém, že okamžite. Nie je to jednoduché, to som chcel povedať, lebo bolo to pred 13 rokmi a jednoducho, ja som bol vďačný Bohu, bol som vďačný, že som tam mohol prísť jednoducho do čistého, osprchovať sa, takto. Mať svoj štandard ako človek, hej? Lebo ja som bol len ma niekto, nech ma rád, nech mi dá nájsť, ja budem dobrý, ja budem všetko. Čiže tak extrémne som bol vlastne padnutý dole. A touto cestou by som sa svojim rodičom chcel poďakovať, lebo som tiež rodič a rodičia sú najväčší cigáni. Hej? Lebo moje dieťa je také, peniaze som ťa vymýšľal, vtedy funguje fantázia tak, že jednoducho opiete rožkom. Tí ľudia, rodičia vedia, dajú a nič horšie nemôže byť. Radili aj môjmu otcovi, nedaj mu, nič mu nedaj, nič, proste tam ho musíš zlomiť. To je strašne, ľudia, ktorí sú závislí, je to individuálne v čom, spravia všetko aj nemožné, aby sa dostali takzvané... K ďalšej dávke. Hej. A ja som bol veľký bojovník, jednoducho pred 15-20 rokmi som bol úspešný človek, ktorý mal všetko a jednoducho táto závislosť mi zobrala všetko. Úplne majetok, všetko a tak ďalej. Poznal im ako úspešného človeka a z úspešného človeka sa stal človek, ktorý, nehambím sa povedať, dodneska si pamätám, že 90 centov stálo litera po čuča. A takto som skončil a v parku som popíjal a jak by bolo dobre a nevedel som, čo robiť. A už keď som chcel, prosil, už nikto ma nechcel zobrať, nemal som zaplatenú zdravotnú poistenie, to boli ich problémy jednoducho, bolo to veľmi ťažké. Dlhý a totálne dno, hej? Úplne. Čiže už len človek hľadal trošku úľavy v tom, že sa napil toho lacného vína, hej? Ano. Lebo ja podľa seba som zistil, že človek sa dostane do bodu, kedy nevie žiť ani s alkoholom, ale ani bez neho. Neexistuje to. Hej? Čiže vtedy musí, v mojom prípade, musel niekto tomu pomôcť, že ma do toho auta naložil. Hej? Bol to otec a jednoducho ma odniesol a povedal, že nepustíte ho, dokiaľ nebude v poriadku. Hej? Lebo každému otcovi záleží na tom svojom dieťati. Hej? Dnes, hej, s odstupom času je to zložité takto niekde doniesť. Dneska sa dá doniesť na akutné oddelenie, na psychiatriu, zastavenie ťahu a tak ďalej, poznáme to, hej. Čiže je to zložité, ale takto to u mňa prebiehalo. Čiže bod zlomu je vtedy, keď neviem žiť ani s alkoholom, ani bez neho a jednoducho musím to nejak robiť, lebo buď umriem, alebo chcem ďalej žiť. U mňa to tak bolo. Stretli sme sa tam, hej, to sme si povedali, jak sme do tej závislosti asi padli a teraz bežia rôzne také fámy a skreslené informácie, ako tá liečba prebieha. No povedz mi, Miško, čo je na tom také strašné, lebo ja si myslím, že my sme úplne happy prešli ten proces, hej, akurát sme nadávali na tú rozcvičku. V prvom rade by som chcel povedať, že liečenie nie je za odmenu. Aby si niekto nemyslel, že tam ide na dovolenku do wellnessu 5-hviezdičkového hotelu. V krátkosti, aby ľudia pochopili, čo je to liečenie. Človek potrebuje byť odčlenený
na 3 mesiace mimo bežného života, ako hovorím tomu postoj chvíľa krásna si, aby si uvedomil a za spolupráce tých ľudí, terapeutov, spravili v tej hlavičke poriadok, nastavili toho človeka. Toto je cesta. Samozrejme, prvé 2 týždne je zastavenie ťahu, kedy sa organizmus kompletne detoxikuje. Bol som nervózny, nešťastný, robil som dobre, nerobil som, videl som horšie prípady, ako ja vyzerám, lepšie, čo som to spravil, proste zmiešané pocity, ale ja... Kedy ti začalo byť dobre? Ja som bol vďačný, proste ja som tak padol naozaj na pokraji života zúfalstva, že buď by som dačo vykradol, alebo dačo nemal som čo jesť. Každý sa mi otočil, keď som bol bohatý, tak jednoducho sa mi klaňali a keď som nemal nič, vtedy som povedal, že mi... Nemáme na teba čas. Hej, jasné, a bolo to kruté povýšenecké pohľady a tak ďalej. A keď som aj sedel vždycky, som sa vyhováral a potom a zajtra a od pondelka a od prvého a blá, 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 figu drevenú, hej. Proste je to jedna vec, že ja som proste týmto spôsobom, že nehanbím sa a nie je mi trapné o tom rozprávať, že som extrém bol v tom, že naozaj to zúfalstvo bolo také, že som nemal korunu, nemal som nič. Hej? A liečenie, ak môžem povedať, nič nové nevymysleli ani nevymyslia, bolo tu x milión vecí prípadov, každý si to predstavuje, neviem čo. Najdôležitejšou vecou a zmyslom celého liečenia je disciplína, hej? Ľudia nemajú radi... Preto sa to volá režimová liečba, pretože ten režim dňa, ten človek závislý si musí preusporiadať inač, pretože musí vedieť, že kedy je, ja neviem, ráno, kedy je obed, kedy je večer, pretože sami vieme obidvaja, že v tom ťahu pitia človek ani nevie, hej? Kedy si zistil ten pocit úľavy, že nastal, že proste jednoducho už začínam chápať ten zmysel toho, prečo som tu. Takto som ťa pozorne počúval, lebo je to pravda, prežili sme úspešne 3 mesiace spolu, že jednoducho takto, medzi určitými ľuďmi nemusíme mať každý rád ani ja jeho, ale medzi nami prebehla chémia a ľudia sa najlepšie spoznávajú a pomáhajú si, niekedy im je dobre. Ale keď sú v úzkých, hej, a aj medzi nami sa vytváral ten vzťah tak dôverný a priateľský a úprimný v prvom rade, že to bolo niečo neskutočné. Čo ťa tak zobudilo, prejavilo? Lebo dobre vieš, že aj teba napríklad nasadzovali na človeka, ktorý prišiel do liečebne a nepovedal týždeň ani slovo, tak povedali, Miško, choď, trošku sa s ním porozprávaj. A zrazu ten človek po 3 dňoch, keď s tebou raňajkoval, tak začal rozprávať, hej. Čiže kde je to svetlo začalo svietiť v tej hlave? Ako keď vidíte človeka, ktorý ide davom, alebo vidíte človeka, kde mu z očí žiari, že niečo chce vo mne, niekto povie Pán Boh, niekto vyššia moc, nazvime to hoci ako... Ale... Mal si vplyv na tých ľudí. V tej chvíli, vlastne človek, keď niekoho chce motivovať, musí byť sám naštartovaný. A je dôležité, či chcem byť, nútim sa, alebo to ide z človeka samo. Ja som bol tak strašne šťastný, všetko zlé v niečom dobre a ty si bol pre mňa zaujímavou ako mediálnou osobou, ktorá ma tiež naozaj to naštartovalo a ja som už mal plány. Áno, ja sa vrátim naspäť, kde som tam bol. Nevadí, nie je hanba spadnúť. Hanba je zostať dole a nie je hore. To je hanba. A jednoducho som ťa videl, začali sme sa rozprávať, začali sme teoreticky na jednej pomyselnej čiare štartovacej a ty svojimi myšlienkami si ma ovplyvňoval. Videl som, že ma vnímaš, aj môj názor ťa zaujíma a tam sa začal niekde budovať o mnoho niečo silnejšie ako len taký kamarátsky, spolu sme na liečení. Ja som to cítil ako láska. Láska sa nedá chytiť, ale cítiš ju, hej? To chcem povedať, a to mnohých bude zaujímať, toto je 50% úspechu liečby, keď ten človek si nájde jedného súputníka, ktorí sa ťahajú navzájom. Je smola, keď ten človek sa ocitne v tej komunite, hej, a nenájde si nejakého rovnocenného partnera, s ktorým má možnosť nejakým spôsobom komunikovať. Pretože pre nás zrazu sa objavil jeden taký vážny moment, množstvo času na seba, množstvo triezvych chvíľ, hej, jednoducho nie, že množstvo, len triezve chvíle a iný pohľad na svet, hej, lebo ten alkohol ako keby nám zobral tú možnosť vnímania sveta normálneho, hej.
tak sme sa pozerali teraz zrazu, ako to všetko funguje. Vychutnávali sme si raňajky, obed, večeru a mali sme množstvo času na rozprávanie, lebo oni tam, tí terapeuti a tí ľudia v tej liečebni, môžu ti ukázať cestu. Tak to sme si vtedy povedali, ale kráčať musíš sám. Zavrú sa dvere liečebne, mnohí odchádzajú s prepušťacou správou a mnohí, žiaľ Bohu, abstinujú hodinu, 2 a tam abstinencia končí. Ako to bolo u teba? Pretože už sa úspešne držíš niekoľko rokov. Spomínaš si na ten deň, že čo si zažíval? Lebo zrazu má človek veľa času, veľa síly, veľa takých falošných myšlienok, že veď som zdravý človek. Veľmi hneď som ťa pozorne počúvala. Je tam strašne veľa emócií, ktoré aj so mňou kývácalo. Čo bude ďalej? Ako bude ďalej? Už som tie 3 mesiace bol bez alkoholu. Už mal som tú silu a ten pocit a predstavu a túžbu, že môj život ďalej bude pokračovať bez alkoholu, tak ako sme my videli. Ale nemal si chuť? Dajme tomu hneď, že však skúsim, lebo závislosť je v tom zákerná, že vždycky tá myšlienka príde dotierava, že veď by som aj ja mohol vedieť kontrolovane piť. Áno, počul som o tomto. Keď môžem hovoriť o svojom prípade, ja som mal taký strach z toho, nakoľko som tak veľmi hlboko klesol, že už keď som si myslel, že som na konci dna, tak som bol len v polovici. Hej? Čiže jednoducho ja som mal tak strašne veľký rešpekt pred tým, keď vidím, ja už toto, Pane Bože, nechcem zažiť. Ja chcem byť tam, kde som bol. Nevravím, že je to ľahké, ale dá sa, hej. Je to vec. Bavili sme sa, hovorili nám, odprevádzali sme spoločne niekoľko ľudí, ľudia, keď odchádzali... Niektorí po obede sa už aj vrátili späť. Áno, a typovali im, ten bude 10 rokov a tak ďalej. To sú tie záverečné reči na konci liečby. Áno. Ale mnoho ľudí opúšťa liečebňu v tomto momente, odišli včera a tak ďalej. Ty si extrém, ty si nezmenil prácu, tvoj pracovný čas je spojený aj s vizuálnym kontaktom s alkoholom a tak ďalej. Čo by si povedal takýmto ľuďom, ktorí teraz sú na štarte do toho nového života a ako sa majú udržiavať v tej abstinencii? Tvoj názor. Môj názor, tak ako si povedal na začiatku, je to také naozaj, že je to extrém, ale ak by som mohol, čo je najdôležitejšie, ja si myslím, človek prekročí brány liečenia, je najdôležitejšie, aby tam nestal sám. Aby tí ľudia, aby tí rodičia, tí najbližší boli a teraz mu podali tú pomocnú ruku. Poď, teraz vlastne si ten panenský čistý a najdôležitejšie je to zázemie, aby sa ten človek mal kde vrátiť a mal vytvorené podmienky, aby nespadol. Lebo je veľmi, každý si búcha do prsy, nebudem toľko piť, ale príde tá realita. A ja z vlastnej skúsenosti viem, že je dôležité, ako keď malé decko zo škôlky vidí svojho rodiča, aby nasadl do auta, odniesli domov, pripravili mu hovorím o tom prvom základnom dni. Lebo strašne veľa známych mojich, prvý deň a tak ďalej, nečakali rodičia, toto nevidel sa dovolať, nastal stres, bum, prvé čo bolo, siahol, bum, alkohol a už bolo pozde, už to potom ide. Čiže ak by som mohol doporučiť, je pravda, že ako ja, syn svojmu otcovi som narobil tiež veľa vrások, veľa slz, ale keď on mi povedal, keď absolvuješ liečenie, dostaneš pomocnú ruku, hej, a taká forma, dostaneš šancu, lebo si spravil prvý krok k zmene svojho života. A to sa aj stalo a nespätne som mu za to vďačný, že jednoducho som sa vrátil, nebolo mi nič vyčítané, ak som vravel tých historikov, nevracali sme sa, tam potrebné to spätné zrkadlo, hej, že jednoducho pokora je veľmi dôležitá a nastavení, ja sa až dodnes stále motivujem, pripravujem si a predstavujem si veci, kedy som spravil ľudí šťastných a mám prácu, ktorá ťa naplňa. Toto je veľmi zaujímavé, že čoho sa bojíš, toho sa chyť. To je moje také malé moto. Najdôležitejšia vec, aby človek sa nepotkol. Aby sa nepotkol, nenahovárajme si, že ten pomyselný čert, ktorý nám sedí na pleci, že sem tam nepríde to nutkanie. Hej? Ak si toto budeme hovoriť, tak sami seba klameme. Určite to príde. Je potrebné, aby človek bol na to pripravený. A keď ja sa na niečo pripravujem,
vždycky som hovoril, ja neviem, ako to dopadne, ale jedno viem určite, že spravím všetko preto, aby to dobre dopadlo. Podpora z tej rodiny. Vedel som, že kvôli mne sa nezmení svet, že prestanú alkohol vyrábať. Alkohol je pre ľudí, pre tých, ktorí s tým vedia. Hej. Ja neviem. Ja viem, že doživotne jednoducho ten alkohol bude súčasť mojho života a buď to prežijem, alebo nie. Ak by som tým ľuďom mohol, nekomplikujte si život, že zostanete zatrpnutí, že budete menej cenní, že budete mať pocit, že ľudia na vás pozerajú, že vy ste niekto alebo nikto. Veľa ľudí má ten pocit handicapu a čo je najdôležitejšie? A veľa ľudí to podporilo. 100%, že určite vás neobidíte ľudí, s ktorými ste prichádzali do styku, keď ste tzv. Spolu, poviem to tak, popíjali, chlastávali, však pomenujme veci, ak sa majú. Určite vás neviní, aby ste sa stretli. Viem podľa seba, lebo opačné garde, keď povieme, mal som tiež predtým kamaráta, ktorý absolvoval liečenie, s ktorým som popíjaval. Hej, a keď som sa s ním stretol, žiaľ Bohu, je to také zákerné, všetko by som bol spravil, len aby sa napil, aby som sám seba oklamal, joj, tá sa nedá a tak ďalej, išiel na liečenie pije. Čiže tí ľudia, ten negatívny vplyv okolia príde, buďte ľudia na to pripravení, ale ja vám od srdca prajem ten pocit, keď som bol na plese, kde bolo 300 ľudí podnikateľov a jediný Miško bol triezvy. A čo som si nevedel predstaviť, čo sme sa aj spolu rozprávali, opretí sme boli o parapetu, pozerali na tie krásne platany, jak padajú listy. A ja im, Braňo, ty počúvaj, však my pôjdeme na hotel, pôjdeme napríklad na nejaký bál, na nejakú zábavu. Jak to bude vlastne zvyknutý, ako som vravel, že alkohol je súčasť každého života, ľudia si to neuvedomujú, že ja z tej drinky popijam, jo, jak bolo fajne, že ráno som stále, ani si nepamätajú. A my teraz všetko budeš v plnej triezvosti. A ja som bol tiež hodený do vody, bolo to presne v Košiciach, nezabudnem, bol jeden ples a ideš proste toto, však máme šoféra, neriešili to, že vlastne, áno, nepiješ, tá colta, dobre, ak na východe, to sa mi páčilo u vás. No a po tej 10, keď som ja videl tých ľudí, jak si už odťahujú kravaty, jak nezvládajú proste ten alkohol. Videl si sám seba. Bol som hrdý. Jednoducho tie ženy, ak si začali šuškať, rozprával som, a ho nepije. Vtedy som dostal takú silu, niečo v sebe, že tu sa ani nie jedná o tú súťaživosť, ale ten krásny pocit vyváženosti. Že som niekto. Hej, a potom... Že nie si ten človek na tej lavičke, opustený s tým lacným vínom, ale že si opäť niekto. A to aj treba dnes povedať, že už abstinencia sa stáva skôr výhodou ako nevýhodou. Lebo niekedy bolo to tak, že abstinent veľmi do tej spoločnosti nezapadol, hej. Ale poslednú otázku by som ti dal. Vymenil by si teraz tento súčasný stav abstinenta, hej, abstinentskej verzie samého seba za čo i len malú chvíľu z minulosti? Keby si mal takú možnosť, že iba jeden deň by ti dali, že dobre, to budeš tak, jeden deň a potom sa vrátiš naspäť. Skúsil by si to, alebo vymenil by si tento pocit dnešný, súčasný? Určite nie, nikdy v živote by som to nevyužil, ale ja som strašne spokojný, pokorný, vďačný, šťastný. Šťastný som z toho, lebo jednoducho život človeka abstinenta není handicapovaný v nevýhode. Viem sa zabaviť, viem sa zasmiať. Všetky veci, ktoré ľuďom behajú na rozumu, vedia si toto a toto nebudem vedieť predstaviť a tak ďalej. Ľudia, je to tak krásne. A tak som sa bál ako oňa, že ja sa nebudem vedieť pomilovať so svojou manželkou, aby sme si nedali fľašu vína, figu drevenú. Tak je to krásne, tak je to silné. Ja vám od srdca prajem, nekomplikujte si život. Jednoducho, každý sme pánom svojho tela, rozhodnutí a pokiaľ prídu tie chmúrne myšlienky, ťažké chvíle, lebo prídu. Hej, vždycky si spomeňte a predstavte si seba, ako ste úspešní, ako na vás pozerajú už len s tým, že človek nepije a žije život hodný kráčať po tejto zemi a takou nebadanou súťažou alebo priateľstvo. Poznáme sa 13 rokov. Nie sú kamaráti, priatelia, ktorí každý deň si vyvolávajú, ako sa má. My sme si volali, ty si mi volal, ja som ti volal, veľmi ma to naplňalo. Takzvané to dobíjanie bateriek. Komu pomôžu nejaké tie A-kluby, nech ide tam. Je to individuálne. Je dôležité, nie je správne, aby bol človek do niečoho nútený.
buďte spontánni, buďte priami. A keď nemáte problém, lebo mal som jedno pokušenie, a vždycky nás upozorňovali, že keď to pokušenie príde, zoberte ten telefón, stačí jeden telefón a tak ďalej. A človek sa pozerá na inú vec a som si povedal, ďakujem ti Bože. Hej, povedal som ti Bože, ale bol to Braňo. No. Ďakujem ti za tvoje úprimné slova, za tvoj odkaz verejnosti. Verím, že mnohí v tvojom príbehu sa nájdu a niečo si z toho vyberú. A chcem to zakončiť dnes slovami laického terapeuta Juraja Marianiho, ktorý vždycky tvrdil: včerajšok je preč a každý má šancu na nový život. Takže toto si zapamätajte, že vždy tá šanca tomu človeku musí byť daná. Lúčim sa s vami a teším sa na novú časť.